Minule v noci nad mojou hlavou letěla kométa. Pravím si, starec, pohni už kostrou, pozrieš sa do sveta. Aj keď je jasné, že sedieť doma má tiež dosť do seba. Čerstvý vzduch, pohyb, pre pevné zdravie nič viac už netreba. Na rohu stojí nejaký maník s kufrom a krídlami. Myslím si, čo sa tu ešte dočkám, čo je len pred námi. A zatiaľ ten môj nohý vták ťahá mapu a značí azimut. A že ma čaká len dážď, chlad a blato, a ja myslím na zimu. Dobre vravím, ak by som išiel, zdôrazňujem ale iba ak. Čo si mám zobrať so sebou? A na to vraví mi ten vták. Termosku, spacák, jedlo a k tomu tiež nejaké darčeky. A už sa aj pohni, nebudem predsa trčať tu na veky. Tak teda pôjdem, vravím mu, ale vezmem aj kamošov. Nebudú doma, keď nad hlavami začína astrošov. Veď bývajú kúsok za humnami, je to len krokov pár. Vždy chodíme spolu, my traja králi, ja, Gašpar a Baltazár.